Takže 10:00 a my začíname a Natálka sa rozbieha. Takže pozbuďte ju, zatlieskajte jej. Ako prvá, nech sa jej na tej trati šlape ľahšie. So please applause for the first racer of today, Natália Zelinková from Inline Veselí. And now she's on measured lap. A máme ju v cieli. Štart povolený. Takže ako žiačky C, to sú deti do 8 rokov, menšie a do 8 rokov, takže to sú tí najmladší korčuliari, ktorí si zaslúžia najväčší potlesk od vás, takže momentálne Adriana Kočišová z Inline Veselí, z Veselí nad Moravou. Takže všetky výsledky sú online na Inline Speed Skating Live, kde si to viete čeknúť do pár sekúnd. Aj si v cieli, parádička. Hop, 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 Samuel. Here is the C-line, here. Okidoki. A ako ďalší ide Ricklík z Inline Veselí. Vojtech Tomeček. A máme ho v cieli. A ako posledný Košice, pekne. A my ideme ďalej. Z Inline Veselí Adela Zelinková. Malinká, ale rýchla, jak dielo. Poď. A Adelka 2 metre asi v cieli, vynikajúco. Je v cieli. A ako ďalší, Ricklík z Inline Veselí, Vojtech Kovařík. Poď, Vojto! A je v cieli, pekná jazda. A aj s českým, so slovenskou aj českou národnosťou preteká ako Slovenka pod zväzom slovenského koleckého obsluhovania obsluhovaná pretekárka Inline Veselí. Tatínek Francouz. Elea jak drak. Lepšie podané Dračica. A je v cieli. A ako ďalšia. Aron je z cíl. A máme ďalšieho. Ricklík z Inline Veselí. Matej Hanák. Tak to bolo s dnešným prvým pádom. Ale Matej je popolský bojovník a ešte to aj dokončil, to je niečo obdivuhodné. Sandra Gálová.
Maminka Janka ako rozhodčí dneska v roli, za čo jej ďakujeme. Inline tým, Inline Veselý, z Veselý nad Morou a už zvyšuje svoju rýchlosť, už to naberá. A je v cieli, a ako ďalšia. Odpuňte ho, už len cieľová rovinka a je v cieli. Salko Barólek a za ním ide Adrian Bourelli. Takisto pod zväzom slovenského korčulovania ako jeho sestra, ale odchovanec Inline Veselý, Veselý nad Moravou. A je v cieli.